Dobrý deň. Pravda o HFCS. Pýtate sa, čo to je? Za chvíľku sa to dozviete. Prírodné sladidlo. Kukuričný sirup s vysokým obsahom fruktózy, HFCS, sa propaguje ako prírodné sladidlo. Ale samotná kukurica je geneticky modifikovaná. Pri výrobe HFCS môže dôjsť ku kontaminácii ortuťou. Najväčším problémom HFCS ale nie je jeho výroba. Problematická je najmä reakcia organizmu na HFCS. Ide o rýchlosť, za akou sa vstrebáva fruktóza z HFCS. Vstrebávanie prírodnej fruktózy. Prírodná fruktóza je zabalená v ovocnej vláknine. Vďaka tomu sa do krvi vstrebáva pomaly. Pečeň ju môže postupne uvoľňovať vo forme glukózy. Vstrebávanie fruktózy z HFCS. Fruktóza z HFCS sa vstrebáva rýchlo. Pečeň ju nestíha spracovať. Dôsledkom môže byť poškodenie pečene podobné ako u alkoholikov. Vysoké dávky koncentrovanej fruktózy zaťažujú aj pankreas. Vplyv na pankreas. Zistila sa súvislosť medzi príjmom fruktózy a rakovinou pankreasu. Ľudia s rakovinou pankreasu majú v krvi 2,5 krát viac fruktózy. Príjem fruktózy pôsobí negatívne aj na bábätká pred narodením. Zvyšuje pravdepodobnosť diabetu. Viac zaujímavých informácií získate na zdravadieta.org alebo si stiahnite zadarmo e-book Tajné princípy prirodzeného chudnutia na zdravadieta.org/e-book.